teda vy trváte na tom, alebo teda tie podmienky zostávajú na tom, že pokiaľ nebude stiahnutá výpoveď, vyslovene, teda keby ste to mohli... Dovoľte, by som na začiatku úprimne poďakoval pánovi ministrovi za jeho podporu, ktorú si veľmi vážime. A čo sa týka okupačného štrajku, tak samozrejme ten prebieha až dovtedy, kým nebudú splnené naše požiadavky, to znamená, dokým nevyhráme. A tie požiadavky stále zostávajú? Samozrejme. Ktoré? Tak piatok sme boli na ministra hodinu a pol, kde sme sa dohodli na prvých dvoch. To znamená, že od pondelok musel stiahovať výpoveď našho dekana a že súhlasí s tým, že preňme pod Žilinskú univerzitu. Tam sme si všetci s ním podali ruky. Úprimne sme čakali, že bude mať trošku hrdosti a príde medzi nás, ale ako vidíte, asi nemá, takže na mieste bolo, aby sa opäť navrátil k tomu tretiemu bodu jeho odvolania, ale to záleží asi na veľkom senáte, či budú schopní odvolať alebo nie. Bakala Lukáš Raník. Ďakujem.